Milí priatelia, na túto stredu v druhom pôstnom týždni čítame v liturgii z knihy proroka Jeremiáša z 18. kapitoly. Prorokovi nepriatelia povedali: poďte, zosnujme plány proti Jeremiášovi. Poďte, porazíme ho jazykom a nepočúvajme jeho reči. Keď som uvažoval nad týmito slovami, a keď potom sa Jeremiáš žaluje pánovi, hovorí, že on sa modlil za nich a chcel dobro pre nich a teraz mu kladú takéto nástrahy, napadlo ma práve toto miesto, kde teraz som, pri Podolinci na židovskom cintoríne. Moja generácia si už nepamätá tú dobu, kedy žili Židia na tejto krajine, na týchto miestach. Kvôli takou smutnou a bolestnou pripomienkou sú židovské cintoríny, ktoré máme na rôznych miestach, pri našich mestách, obciach. Pripomínajú nám práve to, ako sa zosnoval plán proti určitej skupine ľudí. V marci tohto roku to bude 79 rokov, keď odišiel prvý transport židovských žien a dievčat do koncentračného tábora Osvienčim. Pripomína mi to práve aj pre túto dnešnú dobu, to nebezpečenstvo, ak začneme striehnúť jeden na druhého, ak začneme kúť proti inému plány. Lebo je to môj osobný názor, nemusíte so mnou súhlasiť, ale keď pozerám aj na ten posledný rok, máme pandémiu korony, ale máme aj teraz vlastne rok od toho, čo začala táto nová vláda. A nejako sa mi vidí, že aj v médiách, aj na sociálnych sieťach často čítam také skôr negatívne veci, ako by nebolo nič dobré, čo sa urobilo, ako by všetko len bolo zlé. Mám taký pocit, ako by sme tak na seba striehli. Niekedy som z toho aj sám znechutený, keď čítam samé také negatíva a útočíme na seba jeden na druhého, ako si... Je to akoby také práve to také striehnutie. V Evanjeliu zase je o tom, ako Ježiš vystupuje do Jeruzalema a hovorí, že syn človeka bude vydaný. Odsúdia ho na smrť, vydajú ho pohanom, aby ho vysmiali, zbičovali a ukrižovali. Akoby tá mentalita sveta na nás dolieha aj na kresťanov a sme akoby tak rozdelení, každý má svoj názor, každý len hľadí na seba. A je to pre mňa taká výzva aj v tomto pôstnom období, možno práve ísť takou Ježišovou cestou. Čo v tejto situácii hovorí Ježiš svojim učeníkom? Čítame ďalej v Evanjeliu. Hovorí, že viete, že vládcovia národov panujú nad nimi a mocnári im dávajú cítiť svoju moc. Medzi vami to tak nebude. Ale kto chce sa medzi vami bude chcieť stať veľkým, bude vašim služobníkom. A kto bude chcieť byť medzi vami prvý, bude vašim sluhom. Ježiš dáva návod svojim učeníkom, ale vieme, že on je ten prvý, ktorý podľa toho návodu žil. On robil dobro a striehli na ňo, či uzdraví v sobotu, či urobí to alebo to, či ide k pohanom, alebo jedáva s mýtnikmi. Striehli, aby ho mohli odsúdiť, potúpiť, nakoniec sa ho zbaviť. My vieme, že Ježiš zobral na seba celú tú našu biedu, to naše odsudzovanie, tú našu negativitu, náš hriech, zomrel za naše hriechy a vstal z mŕtvych, aby sme my mohli žiť novým životom. Milí priatelia, je to taká výzva dnešného dňa. Možno tak sa zamyslieť, či na niekoho striehnem, či vidím len to negatívne, či ja sám som takou najväčšou autoritou, pred ktorou musia všetci padnúť a hľadím len na svoj prospech, aby som využil iných, aby som striehol kľú plány. Alebo či sme sa vydali aj v tomto pôstnom období tou cestou Ježíša Krista, keď hovorí práve to, kto bude chcieť byť prvý, bude vašim sluhom. To tá cesta služby, pozeranie na druhého, pomoci nejakým dobrým slovom, dobrým skutkom. Poprosme Ježiša, aby sme boli jeho učeníkmi, aby sme sa poučili od neho, aby sme
nie rozdielovali, ale spájali. Pápež František v poslednej encyklike Fratelli Tutti nám hovorí práve to, pripomína, že nie sme proti sebe, ale sme všetci navzájom bratia a sestry. Ježiš prišiel, aby zhromaždil v jedno roztratené Božie deti. Nech nás Boží duch vedie v tomto čase a ukazuje nám cesty, cesty jednoty, cesty pokoja, zmierenia a cesty práve takej tej Ježišovej pokornej služby. Prajem vám krásny čas a peknú stredu pôstnu.